pozadie môže byť? To nie je tá peta. Áno. Ahoj. Čaute. Dobrý začiatok. Požehnaný čas. Vidíme pánovi. Ideme tvrdo za svojím cieľom. No. Yes. Na zdraví. Popradské plesy. Naždeň je veľký dar. Dneska sme to už raz dali a ideme ešte raz. Čaute. Ahoja. Dali sme to, konečne. Živý je pán. Okej, išli. Čaute. Ďakujem pánovi. Tento nádherný deň. Aha. Jela.